Druhý deň nášho tábora cestovatelia v čase sme sa prebudili do krásneho slnečného počasia. Deti zvládli prvú spoločnú noc v chatkách, kde boli ubytovaní po štyroch a v dvoch pavilónoch, kde spali spoločne na izbách. Animátori sú ubytovaní medzi deťmi v chatkách, ale aj v jednej spoločnej chate, kde majú svoju animátorskú miestnosť. Počas dňa sa všetci spoločne stretávame v spoločenskej miestnosti a v jedálni. Dnešný deň si pre nás pripravili animátori výlet do blízkeho okolia. Budeme spoznávať krásy oravskej prírody. Počas výstupu deti spoločne kráčali v skupinkách. Keď sme sa dostali do cieľa, naši herci nám predviedli pripravenú scénku a uviedli nás do témy dnešného dňa. Dneska sme s deťmi v inej dobe staroveku, v starovekom Grécku, kde sme im zahrali krátku scénku filozofmi a s naším vedcom a s malým dievčatkom. Nasledovali olympijské hry na lúke, kde si deti zmerali svoje sily v rôznych disciplínach. Ukázali svoju šikovnosť a zdatnosť pri plnení jednotlivých úloh. Dnešný deň sme sa spoločne zúčastnili aj na Svetej Onši. A po nej mali deti možnosť zapísať sa na jednotlivé krúžky, ktoré si pre nich pripravili animátori. Čo robíte na tomto stanovišti? Máme tu fotografický kurz, kde sa deti učia manipulovať v podstate so zrkadlovkami alebo s kompaktmi. Dokonca jeden chlapec tu fotí a celkom mu to ide. Deti sa dozvedeli, z čoho sa skladá fotoaparát, aké sú rozdiely medzi klasickým fotoaparátom a zrkadlovkou a nakoniec si urobili súťaž o najlepšiu fotku. Učíme sa historický šerm a historickú lukostrbu. To znamená, že luky sú klasické, jednodielne. Deti si položia šípy na ruky a strieľajú na terče, ktoré sú pred nimi, pár metrov pred nimi. Keď šípy to vystrieľajú, potom si môžu ich zobrať. A čo týka šermu, tak najprv si dajú chraniče, aj drevené meče sú obalené. Animátorka Mirka prilákala najmä dievčatá, pre ktoré mala pripravený krúžok hip-hopu. Teraz sme tancovali hip-hop, skúšali sme si základné kroky, také základné kroky hip-hopové, ktoré potrebujeme vedieť a 5 vecí, ktoré potrebujeme na to, aby sme správne tancovali hip-hop. Deti si mohli vybrať aj tvorivú dielňu, kde si spoločne vytvorili pohľadnice, ktoré budú môcť poslať rodičom ako pamiatku z tábora. Dnešný deň plný hier sme zakončili spoločnou večernou modlitbou. Prvýkrát sme hádzali našou obľúbenou kockou. Veľmi sme sa tešili. Tešíme sa, ale aj na program, ktorý nám pripravia animátori zajtra.